Ja, ist klar. Wir trinken und Jalla, jalla. der darf dort nicht machen. Čiže ahojte všetci, opäť vás zdravím na mojom kanáli Urban Silurus Glanis. Konečne je to tu a konečne nám začína sezóna vo Francúzsku, čiže ako po každý rok začiatok maja pre mňa znamená, že sa mi vo Francúzsku začína sezóna na sumca, pretože môžeme začať používať dažďovky a živú na strahu. Konečne, bohužiaľ v zime je to tu zakázané, ako vo Francúzsku sa nedá, čiže od novembra som sa dočkal, čakal som 5 mesiacov, bol som už pred týždňom a pol v Taliansku na jednu túr, bol som na rieke Pad. Podarilo sa len malé sumce pochytať, ale nič som netočil, pretože som tam aj prišiel veľmi znechutený a som sa rozhodol, že ani nebudem robiť video, lebo bolo to tam neskutočné, vám poviem ešte potom ďalej vo videu, čo sa dialo, ale toto, čo som videl v Taliansku na rieke Pad a na vedľajších riekach, len taký tip vám dám rybárom, sumčarom, ktorí pozeráte na moje videá. Kto sa chystá do Talianska, idete tam prvýkrát, radšej sa rozhodnite a choďte niekde do nejakej inej destinácii, pretože, alebo na nejakú inú rieku, choďte niekde inde, choďte do Francúzska, radšej do Španielska, keď to máte ďalej, ale viac menej mám taký pocit, že do Talianska chodia len mesiari, čiže už to tam není absolútne nič so športovým rybolovom, keď sa chodilo do Talianska pochytať veľké sumce a odfotiť sa, pustiť tie ryby, ale toto, čo som videl, ako bolo na vracanie. Na plachte 20-30 sumcov, ktorí, nechcem rozprávať, ale sumčiari zo Slovenska brali, čiže to je neskutočné, čo to som v živote nezažil a nechcem sa ani o tom vôbec baviť, preto som sa rozhodol ani netočiť nič, ani vôbec, lebo nechcel som ani vôbec to komentovať, robiť také video potom, že by som len komentoval stále situáciu v Taliansku, lebo to by som nevedel ani inak preglgnúť. Čiže tak, ale nechajme Taliansko tak. Bol som tam pred týždňom a pol, pochytal som nejaké sumce, pochytali sme, ale len do 1,40 m najväčšie, čiže 1,40 m najväčšie sumce boli, čiže nevadí, aj tak som mal krásne zažitky, nové skúsenosti z rieky Pad talianskej, takže tak, ale čo je podstatné, začína nám sezóna vo Francúzsku. Všetkých vás vítam pri mojom novom videu. Tu som teraz v mojom kráľovstve, ako vidíte. Tu nás si všetko viažem, všetko chystám. Tu je všetok môj poklad, ktorý mám. Čiže toto je moje kráľovstvo. Tu mám všetky veci na ryby a na sumce hlavne, samozrejme, lebo len sumčarine sa venujem. Čiže tak idem sa pomaličky zbaliť. Ideme na rieku Mosel do Francúzska. Mám to asi 120 km z domu, idem sa pobaliť, idem veci nahádzať. Ide so mnou jeden kamarát, Alex, čiže budem mať sparring partnera, budem mať kamaráta, budem mať niekoho, kto mi pomôže natočiť video, keď by sa niečo chytilo. Chcem vám ukázať aj môj nový sonar Lowrance, čiže sa máte podľa mňa na čo tešiť. Mám nový sonar, v zime som na Vianoce pod stromček dostal od mojej najlepšej manželky, čiže super, sa teším, veľmi ho skúšam. Už som ho mal v Taliansku zapnutý, ale hlavne vo Francúzsku chcem vyskúšať na iných riekach, na iných hĺbkach, lebo v Taliansku mám veľké hĺbky, čiže nie je problém, ale vo Francúzsku nemáme také hlboké rieky, čiže uvidíme, ako to bude fungovať vo 3,5, 4, 4,5, 5 metrových hĺbkach, ako bude pekne vykresľovať tento sonar, ale vám poviem bližšie pri vode. Zdravím vás, Ďuri a dúfam, že sa tešíte na nové video. Uvidíme, či sa nám podarí niečo chytiť. Hovorím, nové miesto, nikdy som tam nebol, idem to dneska tam zmapovať. Máme sobotu a večer, keď sa nám podarí 2-3 hodiny, by som chcel trošku povabiť, pobuchať, uvidíme. Hlavne to tam zmapovať, aká je tam hĺbka a posádka ryb. A potom ráno v nedeľu, zajtra o 5, 4:45 môžeme začať vabiť. Čiže ráno okolo tej 5 by som chcel začať do tej 11, 6-7 hodín intenzívneho lovu, čiže uvidíme. Veľmi sa teším a dúfam, že sa tešíte aj vy. Ukážem vám sonár, ukážem vám francúzsku rieku, ukážem vám kamaráta môjho, taký je maličký, taký asi potajtal, 1,36 m má, takže taký, jak malý sumec je, alebo je bohužiaľ chorý, ale veľmi dobrý človek, veľmi dobrý kamarát, ho mám veľmi rád, čiže ho stále berem, keď sa dá, keď má čas. Čiže ho vidíte, taký je, ja mám 1,95 m, on je taký, jak malé pivo pri mne, čiže malé pivo s veľkým pivom ide do akcií, čiže pomôže mi natočiť, aspoň on sa venuje len kaprarine, čiže sa veľmi teší, že
že ide so mnou na sumca, uvidí niečo nové a sa možno niečo nové naučiť, čiže tak, dobre. Takže idem zbaliť veci a potom po ceste alebo pri vode sa vám už opäť ozvem. Poďme na to. To kde je malé pivo do riti? Šmeška. Aha. Servus. Tu je. Servus, Alex Meguta. Servus. Servus. No vidíte, toto je môj sparring partner na dnes. Malé pivo s veľkým pivom idú skúsiť chytiť sumca. Takže Alex mi pomôže so všetkým, on len po nemecky s ním rozprávam, čiže tak nevie po slovensky, ale inak je Rus. Mama a otec Rusi sú, takže sa nemáme problém dorozumieť po rusky, bľať, tak? Tak. Gemo? Gema. Jedu Abfahrt. Abfahrt. Frankreich, že? Dávaj. Veľce Angel, ideme na to. Cesta je pred nami, držte palce, hlasíme sa vám. Takže dažďovky máme, sme vybrali dažďovky, čiže nám nič zostáva fakt nič iné, len vyraziť čerstvé. 130 kusov, nakoniec sme zobrali ešte jeden malý balíček. 24 kusov, že by bolo dosť. Alex má strach, že bude malo 100 kusov, čiže sme zobrali ešte jeden malý balíček. Zastavili na cik pauzu, 5 minútka pauza. Zakúsiť dačo, vyčuráme sa, ideme ďalej. Ešte mám nejakých 30 minút. No a za chvíľku sme tam, zatiaľ vôbec nefúka, čiže možno večer sa bude viac než 2 hodinky dať chytať, uvidíme. Veľmi sa teším, už sa neviem dočkať. Alex doje tam ja, moje malé pivo, môj malý priateľ. Ešte doje svoj vrep a sa vycíka. Ideme ďalej, ešte pol hodinka hovorím a sme tam. Čiže za mnou je rieka Mozel. Idem vybaliť veci, pomaly porozkladať, pripraviť sa na večer, keď prídeme a za takú hodinku a pol, keď bude všetko hotové, pojem hneď na vodu, pojem to tu trošku zmapovať hore-dole, jak to vyzerá, aká je hlboká voda. S Alexom, vidíte, malé pivo je tu pri mne. Alex, sieht gut aus, oder? Bist du zufrieden? Besser denn je. Attacke. Také. Komm, Auto packen, Auto ausladen, so rum. Jaj, môj zlatý, on má možno ešte väčšiu chuť na tie sumce než ja. Sa veľmi teší, čo som veľmi rád, že uvidíme, milí sledovatelia, kto sledujete to video, že čo sa nám podarí chytiť, som tu a uvidíme, čo sa podarí. Nové miesto, čiže veľmi som zvedavý, že čo tu pôjde a či sa nám podarí chytiť nejakého sumca. Uvidíme. Poďme na to rozbaľovať. Ist klar. Ich darf Bonbon machen und du gehst trinken. Do pište. Mám tu čiernych zamestnancov, vám ukážem. Ja, ist klar. Wir trinken. Jala. Der darf dort nichts machen. Jala. Výborne. Šaci. Perfekt. Hau ab. Rozkladáme. Pomaličky, ale isto. Motorik, podláha, sonar, sonda. Za chvíľku vám ukážem sonar. Trošku vám o ňom poviem, chvíľočku. Moje vedomosti a znalosti o ňom niečo a že by ste vedeli aj vy. Bisschen noch. Und dann diese Hand zu direkt, weil du musst rausholen direkt. Kannst du jetzt rausholen? Einfach rausholen. Drehen und raus. Wohin? Dort? Egal, drehen raus. Jawohl. Andere Seite jetzt kannst du. Čiže vám poviem za chvíľočku o tom sonáre, vám ho ukážem, no a pôjdeme si na vodu, bo nefúka veľmi, čiže vyzerá to zatiaľ sľubne a nádejne, že by sme to večera mohli pochytať. Čiže uvidíme. Teším sa veľmi, zobral som 3 baterky, radšej trošku viac, dažďovek máme dosť, čiže super, uvidíme. Poďme dobaliť, dofúkať. Ideme na to, milí priatelia a milovníci športového, hlavne rybolovu a sumčiariny. Som rád, že pozeráte na to video a že uvidíte rieku. Dúfam, že nejakého sumca vám ukážem. Dúfam, že sa mi podarí nejakého sumca chytiť. A že uvidíte niečo na videjku. Uvidíme, no. Dúfam, že aj.
chcem vám ešte predstaviť môj nový sonár, čo som vám spomínal na začiatku videa, že som dostal nový sonár od mojej manželky, čiže ideme pomaličky na vodu. Všetko mám plne pripravené, čiže už len nezostáva nič iné, vám ukážem tento sonár na rýchlo a ideme na vodu, trošku pofúkuj, ale ideme vyskúšať. Čiže toto je sonda od Sonara, samozrejme, že som vám nepovedal, aký sonár. Mám nový sonár Lowrance Eagle Eye 9 s live sondom, stojí okolo 1400-1500 eur na Slovensku. Čiže asi tak, ja som si ju kúpil v Nemecku za trošku lacnejší peniaz, lebo na Slovensku je všetko drahé, v Nemecku je všetko lacnejšie, mimochodom. Bohužiaľ je to tak. Čiže ale to je jedno, stojí okolo 1400-1500 eur na Slovensku. Toto je sonda, tak ju treba na váš držak alebo na váš stojan, alebo čo máte prepojiť. Live sonda, musí to byť takto presne primontované, zostrojené, aby ste mali vlastne 90 stupňov od vašej tyčky alebo od mojho stojana. 90 stupňov musí byť sonda, tu musíte mať 90 stupňov, aby vám krásne 45 stupňový uhol išiel dole, alebo pre privlačiarov výborná vec, 45 stupňov snímať dopredu, podľa toho, ako si nastavíte to v sonári. Ja samozrejme chytám len s tou možnosťou na dol, ale tento sonár má možnosť aj dopredu snímať live pre privlačiarom, perfektná vec, vidíte, kde máte svoju nastrahu, čiže super. Čiže má to 45 stupňový uhol, nie je to uhol ako pri tých sonároch, ktorí stoja 3000 eur, chcel som aj ja verziu live sonáru, ale 3000 eur mi je veľa dať za ňo. Ani nepotrebujem, lebo ja ako sumčer potrebujem vidieť moju nastrahu a vidieť okolo toho, čo sa deje. Potrebujem 1-2 metre doľava doprava vidieť, aby som vedel reagovať. Nepotrebujem vidieť 5 metrov doľava, 5 metrov doprava. Je to samozrejme väčšia výhoda, vidíte viac ako v akváriu, ale primárne absolútne nepotrebujete túto funkciu, aby ste videli 135 stupňov. Ja som si to už vyskúšal v Taliansku, vidím, ako to bude fungovať tu, lebo nevýhodou akurát tohto sonáru je to, že proste čím máte nižšiu vodu, čiže na 3-4 metrových vodách máte malý úhol, čiže nevidíte tak veľa, lebo čím vyššie budete nad dnom, čím vyššiu budete mať hĺbku, tým väčší lúč vám samozrejme zostruje táto sonda, čiže treba vám mať aspoň 4,5 metrovú hĺbku, potom si myslím, že to super funguje. Sám som zvedavý, idem to skúšať, lebo hovorím, že v Taliansku bola hĺbka od tých 7-8 metrov vyššie, kde som bol v Abi, čiže tam to vykreslovalo krásne, ale chcem to vyskúšať na takých vodách, kde tu chodím vlastne 90% Francúzsku a rieky, ktoré majú od 3,5 do tých 6, 7, 8 metrov hĺbky. Takže toto je sonda, tak ju musíte zostojiť presne ako je. Ľahučká sonda, live sonda, jednoduchá vec, si ju zostrojíte, prepojíte na svoj držiak. A toto je sonár, vám ho ukážem na rýchlo. Sonár špinavý, trošku musím ho vyčistiť, Lowrance Eagle Eye 9, takto vyzerá, špinavý trošku. Za chvíľu ho zapnem, uvidíte ho v priamom prenose, ako funguje. Zatiaľ som s ním spokojný, uvidíme, no ale ako musím povedať, veľmi citlivá sonda, nádherne vykresľuje toho sumca, hlavne pre sumčiarom hovorím, krásne vykresľuje, keď sa vám ten sumec otočí za tom nastrahou, tak krásne vidíte, že kde je hlava, kde je chvost, proste vidíte, čo robí ten sumec, ako sa hýbe, ako reaguje na vašu nastrahu, čiže uvidíte za chvíľku. Ideme na vodu, ideme spolu na vodu, keď sledujete toto video a uvidíme, že čo sa nám podarí chytiť a ako funguje novinka vlastne minuloročná novinka od firmy Lowrance Eagle Eye Live 9. Čiže poďme na to, idem to všetko nahádzať ešte do člnu. Tento sonár, nejaké pivko si zoberieme samozrejme so sebou, pitný režim treba dodržiavať, ako všetci rybári vieme, a ideme na to vyskúšať. Uvidíme, ako bude vietor, zatiaľ to vyzerá dobre, čiže držte palce a poďme na to. Dáme ešte jednu dažďovečku. Klasika, chobotnička, 7, 8 až 10 dažďoviek, úplne bohate stačí, hlavne, že by ste skryli hačiky s dažďovkami. A parádne to funguje, nepotrebujete tam pchať 15-20 dažďoviek. Tak, krásne takto to vyzerá. Klasická montáž. Ako stále to viažem. Na konci mám monofil 70-80 cm, 1 0 na 54 kg.
chobotnička 160 gramová. Takže tak, ideme na to. Dúfam, že to niečo do toho zakusí. Chobotničku mám vo vode a teraz vám ukážem, jak to vykreslí. Mám zapnutý live. Vidíte, tam dole už mám síce malú hĺbku, ale idem hore, dole s mojou chobotnicou. Čiže máme live snímanie naživo. Idem ešte na stavy, lebo to je plitká voda, 3,3 metra tu má. Teraz som len 2 metrovej vode dokonca, ale vidíte chobotnicu, ako pracuje. Idem hore, hore, hore. Krásne vidno. Čiže máme tu druhého sumca. Za prvú hodinku lovu. Prvý bol okolo metra. Tento má možno takých 1,10 m. Trošku je väčší. 10 m, 15 možno. Maličký, ale poteší po prvej hodine, super. Sa teším veľmi. Ukážem na sekundu. Hop. No, taký 1,15 m môže mať. 1,15 m, no. Takže druhý sumec z rieky Mosel. Sa teším po hodinke. Paráda. Sonda a sonár funguje výborne. Krásne nad dnom. Vidno, jak sa sumec otočí. Sa snažím to natočiť aj pri akcii. Není to vôbec ľahké, ale zapnúť telefon. Ale super. Bomba. Okay, alles kann so schwimmen lassen. Meter. Ja, 1,10 m, 1,15 m, ja. Kann so langsam. Erstmal Schwanz. Krasota. Bye. Super. Ideme ďalej. Máme tu tretieho sumca. Tiež malý, ale my sa prebijeme ku tým väčším. Metra. Maličky. Ešte. Oni výborne reagujú na vabničku, čiže super. Výborne reagujú. Musíme hľadať tie väčšie. Malých bolo dosť. Už tretí. Sme dažďovky šetrili. Lebo pri takom tempe nebudem mať dažďovky za 3 hodinky. Takže hovorím zase také 1,10 m. Francúzska rieka Mosel, francúzsky ďalší baby welt, baby sumec. Okay. Pustíme ho na slobodu, nech pláva. Počkej jeda. Maličky. Máme tu štvrtého sumca, nechal som udicu Alexovi. Štvrtého sumca tu máme. Zase taký 1,10 m. Všetky sú také rovnaké od metra do 1,15 m. Jetzt wird er mal einmal präsentiert. Na, Okay, messen wir noch, wie viel haben genau und dann geht's weiter, hm? genau. Der kommt jetzt wieder zurück.
skončili sme dnes. Podarilo sa nám 7 sumcov chytiť, najväčší mal 122 cm, sme ho premerali, čiže najväčší 122, maličké sumčeky, ale lepšie než nič. Uvidíme zajtra idem na tie miesta, kde som vlastne tu aj prišiel kvôli nim. Viac atraktívne pre mňa ako pre sumčiara, ktorý chytá na vabničku, čiže sú to lepšie miesta, hlavne není tam toľko ľudí kolo brehu a je tam veľa väčší kľud, nedá sa tam ani prísť. Čiže tak uvidíme, čo nám prinesie zajtrajšok. Ideme spať, aby sme ráno 4. vstali, o 4:30 chcem byť na vode, o 5:00 aby sme začali 5:15 búchať, takže babiť. Takže ideme, držte palce, dobrú noc vám zatiaľ prajem a ráno sa vidíme, dúfam, že s nejakou väčšou žrýbkou než 1,20 m. Dobrú noc. Dobré ránko, priatelia. Zdravíme vás s Alexom. Čiže sme prichystaní, je 4:30 ráno a ideme hore prúdom sa vyviezť asi 2,5 km a stamať to vyskúšame. Stamať vyskúšame, ako som vám spomínal, večer babiť. Som zvedavý, že či sa nám podarí niečo aj väčšie chytiť. Do 10:00 nemá fúkať, čiže máme asi zhruba 5 hodín lovu, potom má prísť vietor, sa nebude dať, pobalíme veci, ale určite dúfam, že sa vám ozvem s nejakou rybkou ešte dnes a dúfam, že s nejakou väčšou. Máme asi 70 dažďoviek ešte, čiže dosť na tých 5 hodín a dúfam, že sa nám podarí aj niečo väčšie chytiť. Ideme na to, Alex. Auf geht's. Čiže poďme na to. 8 sumec výpravy. Ten je najmenší, taký akvaríny. No zlatučky. Ježišmaria, sa mu nechce spichol. Nechce sa napichol do chrbátika. Ten má možno 60 cm, 50. Škoda, to som nevolal. Prepač môj zlatý. Pozrite, prvý záber, 60-ka. Ale aj taký sumček poteší. Super. Super, Alex. Ideme ďalej.
Čiže kamaráti, priatelia, končíme výpravu vo Francúzsku. Podarilo sa nám chytiť 12 sumcov dokopy, najväčší mal 120 cm, čiže žiadna slava, ale sme si aspoň zachytali. Hovorím, stále není to len o tých veľkých rybách, čiže sme si zachytali, ale maličké sumčeky. Nové miesto opäť nesklamalo. Podarilo sa nám pochytať, podarilo sa chytiť 12 sumcov, ale hovorím, že malé, nevadí. Dúfam, že sa vám páčilo video, na záver vám len poviem, a že ste uvideli môj nový sonar, že som vám trošku niečo poradil, pomohol, keď budete si kupovať nový sonar, alebo keď si ho budete chcieť zadovážiť. To Taliansko, čo bolo na začiatku videa, čo som vám hovoril, to len pre vašu informáciu. Keď chcete do Talianska ísť, choďte, ale hovorím, že som tam mať bol veľmi znechutený a už viac menej raz do roka idem tam, lebo tam mám dvoch veľmi dobrých kamarátov, veľmi dobrých známych, čiže chodím tam raz do roka na týždeň, ale inak by som tam už ani asi nešiel, lebo je to tam už taká mesiareň, by som povedal, talianska. Bohužiaľ je to tak, treba sa nad tým zamyslieť, ale do budúcna Taliansku už je pre mňa 0 bodov. Hovorím, pre tých dvoch kamarátov, tam, kvôli tým dvom kamarátom tam idem, ale Francúzsko, tu čo vidíte za mnou, tieto rieky, ako je rieka Mosel a ďalšie rieky, jazera, je pre mňa a môj domov vlastne vo love sumce, čiže keď chceš vidieť ďalšie videá na mojom kanáli Urbansilurus Glanis, tak daj odber. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste niečo videli pekné, videli ste nejakého sumca, videli ste môj nový sonár, videli ste, si myslím, peknú prírodu mojho maličkého kamaráta, čiže všetko super bolo. Čiže na záver, ahojte, prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a pri ďalšom videu sa opäť vidíme. Pozdravujem vás, Ďuri. Ahoj, čau, čau.